Ahojte, dneska si zahráme Engansor na mojom ukulele a prepačte, že sa nebudem pozerať na kameru, ale jak môžete vidieť, mám tu pred sebou vlastne akordy. Tak, dopredu sa vám ospravedlňujem. Pohodlne sa osaďte a môžeme začať hrať. Nespomína sa Bruno, tak o ňom vravia mýty, ľuďom zvláštne čo budeme mať Julieta a Mária, liečne dúfam má každý, jej recepty sú tak ako jak snem to sa si tak jasná, vítajte s názvom a ďakujeme za pozrietie videa. Zdieľajte, komentujte, odoberajte. Ďakujem.